Ahojte opäť v našej rubrike. Poďme rovno na list, ktorý nám napísal 15-ročný Noro. Už končím základku a na konci roka sme boli ako partia vonku. Nikdy sme neboli nejaký extra kolektív. V ten večer sme však mali takú náladu a začali s chalami pokrikovať na ulici všelijaké veci. Vlastne ani neviem, ako mi to napadlo, ale tie veci boli dosť hnusné. Nenávisné reči na Maďarov, Židov, Rómov. Nejak sme sa nechali uniesť. A akurát, keď som mal poznámku o Rómoch o tom, že majú veľa detí, chalani povedali, že som to pokazil. Stála za mnou Simona z vedľajšej triedy. Ani som si ju nevšimol. Je adoptovaná a je Rómka. Nikdy by mi nenapadlo povedať na ňu niečo zle. Nemyslel som to tak. Odtedy sa jej vyhýbam. Dá sa to nejako vziať späť? Už sa vám niekedy stalo, alebo stretli ste sa s tým, že sa vám niekto posmieval? Máte s tým nejakú skúsenosť? Stretol som sa s tým, aj preto, lebo som Róm, aj preto, lebo som adoptovaný. Najprv som to riešil, že úplne, že som to riešil. Riešil som to tak, že som okolo toho robil veľké halo, hovoril som to mame, detkovi, babke, proste všetkým. Ale potom to začal ignorovať, keď som vlastne stretol Rómov, ako je Daniel Bunda alebo niekto taký, tak proste som zistil, že si to netreba všímať. A keď sa to povedalo, ja som tiež tak na začiatku riešil, keď mi niekto hovoril, ale potom som vlastne zistil, že keď to budem riešiť a každý to vykrikovať, tak veľa z toho vlastne sa to nevyrieši. Takže radšej som to skúsil nejak porozprávať sa s tými ľuďmi, čo mi to povedali a potom sa to iba vybavilo. Stretol som sa s tým, chodil som na gymnázium a nadávali mi, že som Róm, ale neskôr som sa s tými spolužiakmi zoznámil a pochopili, že nie som až taký zlý človek, ako si mysleli. No, tak ja mám veľmi veľa skúseností s týmto. V podstate začalo to už, keď som bol malý. A potom sa to nejak vystupňovalo na základnej škole a viac som to pocitoval, keď som bol puberťak, keď mi vlastne nadávali do cigánov a podobne, a že som čierny pes a oveľa horšie výrazy. A tak som vykričal mame, že prečo som sa musel narodiť zrovna cigánskej žene a prečo som ja cigán a prečo ma neporodili nejakí iní rodičia a prečo nemôžem mať iných rodičov. A v podstate neboli to len výsmiešky, ale postupom času už keď som mal 16, 17, som nás a viac, tak už to boli aj fyzické útoky, lebo som proste cigán. Ale neskôr som si povedal, že som v podstate hrdý na to, že som cigán, lebo keby nebolo mami, tak nie som tam, kde som teraz. A mama ma nejak naučila si to nevšímať. A už vlastne, keby niekto povedal potom, alebo aj teraz, keby niekto povie, že som cigán, tak sa rovno spýtam do protiútoku, že som, či má s tým rovno problém nejaký. A vtedy stichne. Ale predtým by som to asi takto neriešil a naozaj ako veľakrát som sám seba nenávidel a respektíve aj rodičov za to, že ma porodili a za to, že som cigán. Tak ja mám tiež tým skúsenosť, lebo tiež ako som spomínala, ja som tiež teda Rómka. Keď som bola menšia, som bola teda o mnoho tmavšia a teda asi to na mňa bolo vidno o mnoho viac. Takže už na základnej škole a ešte teda dokonca aj škôlke to bolo trošku ťažšie. Ja poviem iba takú jednu príhodu, keď otcino pre mňa prišiel do škôlky a deti teda nejak videli, že som teda o dosť tmavšia od nich a sa spýtali otcina, že prečo je Natálka taká tmavá. Tak otcino povedal, že pretože Natálka pije doma veľa kakaoka a že to má z toho a preto je taká hnedá. Bohužiaľ, túto formulku som už nemohla používať, keď som prišla na základnú školu, kde teda to už iba nebolo o tom, že aha, si nejaká čierna, ale už to bolo o tom, že teda si gorila, zatváranie do šatne, že teda si teraz v šatni, čo vyzerala ako klietka, viete si predstavíte šatne, ktoré sú na základnej škole a hádzali mi tam ešte banánové šupky. Keď náhodou bol banán na obed, tak to po väčšine skončilo v šatni, kde som bola ja zatvorená. A úplne najhoršie bolo, keď mi na základnej škole vo vyššom ročníku povedal spolužiek, že ja kebyže som taký čierny a ešte vlastne som aj adoptovaná, takže k tomu pridal, že kebyže mi zdochla tak mama ako tebe, tak by som sa asi obesil, takže urob to aj ty. Takže s týmto mám tiež skúsenosť, ale zase jedna výhoda je tá, že som teraz na to hrdá, že som Rómka. Som aj adoptovaná. Takže a v rómskej rodine? Nie, nie som z rómskej rodiny, mne mamina zomrela pri pôrode a otcino sa ma zdala, keď som mala rok, si ma adoptovali. Takže ja som sa trošku inak dostala do rodiny. A teraz Šarlotka, povedz nám ty. No, tak ja som sa určite stretla s takým, nepoviem to šikanovanie, ale narážky na to, že som Rómka. Ale ja som si povedala, že
keď to ten človek nevie prijať teraz, že som Rómka, tak asi bude aj v dospelosti mať problém aj s inými ľuďmi pracovať alebo tak sa kamarátiť, keď to nevie prijať teraz. Juditka, zhrani nám to nejako. Povedali ste to veľmi ťažké veci. To, čo opisujete, že ste sa s tým stretli, tak sú to veci, ktoré by sme mohli nazvať, že sú to naozaj rasistické veci. Že sú to veci, ktoré by som zhrnula, že ste zažili nenávisť, ktorú ste nejakým spôsobom nevyprovokovali. Jedna vec je, že keď niekomu ublížite a chce sa vám pomstiť, je to proste o tom, že sa stala nejaká situácia, že ste niečo povedali alebo niekomu ublížili. Ale toto, čo popisujete, by sme mohli nazvať, že to je ten extrémizmus. Čiže je to nenávisť, ktorá nebola ničím vyprovokovaná. Je to tým, že sme to my. Že ja ako človek niekomu natoľko vadím, ja ako človek to nemôžem zmeniť a stávajú sa mi veci, ktoré sú naozaj nepríjemné a nemali by sme sa zmieriť s tým, že sú normálne a bežné. A táto nenávisť nevychádza z nejakých argumentov. Keď poviete tomu človeku, a ja za to nemôžem, že som sa taký narodil, nemôžem za to, aké mám meno, nie je to niečo, čo som si vybral, tak prečo by som mal znášať to, že to nevieš zniesť ty? A táto nenávisť pochádza, možno vás to prekvapí, ale pochádza zo strachu. Že ten človek, ktorý je schopný druhému človeku ubližovať alebo ho nejakým spôsobom nenávidieť bez nejakého opodstatnenia, vychádza z nejakého strachu. Lebo ľudia fungujeme na takom spôsobe, že keď sa niečoho veľmi bojím, tak mi zostávajú dve veci. Buď utečiem, alebo zaútočím. A títo ľudia si zvolili ten útok. A útok si môžeme predstaviť ako fyzické násilie, ale útok znamená aj nenávistné reči, vysmievanie, šikanovanie. A zoberte si, že toto sú schopní robiť len ľudia, ktorí si nevedia uvedomiť svoj strach a nevedia s ním pracovať. A bohužiaľ spoločnosť je častokrát nastavená tak, že sa radšej nad niečím mávne rukou, alebo sa to berie, že to je prirodzené, lebo to robia všetci. A tým pádom ten človek zostáva vo svojom strachu a zostáva vo svojej nenávisti. A to je teda niečo, čo by som nechcela mať takýto život. No. Môžem otázku? Mm-hmm. Ako si ty na tom zošikanou? Teda ako si na tom bola? Ja už nechodím na základnú školu. Ale keď si chodila. No, keď si chodila. To je nebezpečné, že práve obdobie základná a stredná škola, to sú také tie veci, kedy človek dospieva, ujasňuje si svoje názory. Jeden deň chcete byť reperom, druhý deň chcete byť klaviristom. Človek sám seba ešte úplne nepozná a má tie otvorené možnosti a zrazu príde takéto zahatanie. Na vysokej škole, dokonca na vysokej škole som sa ocitla v situácii, že som neprešla na skúške, na ktorú som sa naozaj svedomito učila. Keď som sa pozrela, že kto všetko sme teda dostali FX, tak tam sme boli taká partia buď Maďarov, Rómov, alebo dokonca raz aj Vietnamka. Takže to bolo taký obraz tej spoločnosti, že nevieme si s vami poradiť, tak šup ho bokom s vami. A dokonca som sa ocitla aj v situácii, že som na to narazila pri štátniciach. A vtedy som si povedala, že človeče, ja chcem byť psychologičkou. Viem to, odkedy mám 10 rokov a celý svoj život som si prispôsobila tomu, aby som sa raz tou psychologičkou stala. A zrazu niekto iný má to právo zničiť mi môj sen, zničiť celú moju životnú cestu a povedať mi, že a stop, a ty na to nemáš právo, nemáš na to nárok. Ale tiež som za tú situáciu teraz už spätne vďačná. Som vďačná za všetky tie slzy a za všetky tie veci, ktoré som si musela vyriešiť v hlave, aby som si ich zodpovedala, pretože sa cítim silnejšia v tom sprevádzať niekoho, kto ma vyhľadá ako psychologičku a rieši takéto isté veci. Lebo keď dáte niekomu pochopenie, tak je to častokrát o mnoho viac, ako keď niekomu dáte dobrú radu. Juditka, krásne si to zhrnula. A ja teraz navrhujem, že poďme si to zhrnúť z tej druhej strany. Boli ste to napríklad vy, ktorí ste niekedy povedali niečo rasistické alebo niečo, čo bolo urážlivé pre toho druhého? Vilko, vieš nám na to niečo povedať? Napríklad my sme mali položiačku, mala proste nadvahu a my sme sa aj s kamošom smiali, že je to raspuša a tak. Potom vlastne som zistil, že mne sa nepáči, keď mi niekto hovorí, že ty cigán, ty smradlák. No tak a prečo ja vlastne robím tej dievčine? No tak potom som zistil, že
je v pohode proste, prečo by som mal šikanovať alebo posmievať sa jej za to, aká je. Mne sa nepáči, keď sa mi niekto smie, tak ani ja to nebudem robiť druhú. A teraz sme normálne kamoši, bavíme sa. Tak. Ja som tiež párkrát urobil, keď niekto bol väčší v našej triede. A určite teraz ľutujem, že som to povedal, lebo on napríklad za to nemôže, alebo proste stáva sa to proste. Sme rovnakí, takže to takto nemôžeme brať. Ani mne by sa nepáčilo, keby mi niekto nadával, že napríklad malý, alebo proste podobné. Takže určite som to oltoval a už som sa snažil nerobiť také veci, lebo je to dosť nesprávne robiť. Ja som zastanca toho, že všetci sme si rovní a že jedno, či sme bieli, čierni, Vietnamci, Angličania. Každý, keď sa pichne do prsta ihlou, každému tečie krv, čiže je to úplne jedno, či sme bieli alebo čierni. Možno ma teraz niekoľký vezmu asi zle, ale ja som bol vždy rasista, aj som, ale nie na bielých, ale na cigánov. Vyslovene na cigánov som rasista. Same vidíme v televízii, čo sa deje, osady a podobne. A veľakrát to ja pociťujem na tom, že keď idem do práce alebo čokoľvek, tak pozerajú na mňa ako na cigána, pretože vidia, čo sa deje v telke, vidia, čo sa deje v novinách, vidia všetko, poznajú to z osobných skúseností, tým pádom na to doplácam ja. Som cigán, ale nemám právo sa presadiť. Proste nikto mi nedá tú šancu, aby som sa presadil, pretože áno, som cigán, som na to hrdý, teraz som na to hrdý, ale nemám právo sa ukázať. A kvôli komu? Kvôli tým, ktorí robia zle. A preto ja som vždy to tvrdil a tvrdím to, aj to tvrdí bude, že proste ja rasista som, ale na cigánu. Na tých, ktorí mne a ďalším ostatným slušným cigánom kazia meno. A kazia to, že chceme pracovať a chceme ukázať ostatným, že chceme pracovať a máme na to, máme rovnaké práva ako ostatní. Práve kvôli tomu, že teda telka vykresľuje z rómskych osad len to najhoršie a málo kedy je tam od tých dobrých, tak mne sa stalo v robote, že som prišla o robotu ako kadernička, pretože pani klientka povedala, že nechce, aby sa jej hrabala nejaká špinavá cigánka v hlave, lebo dostane do mňa vši. A že určite som taká špinavá, ako ukazujú v televízii, takže práve od týchto Rómov, ktorí bohužiaľ vidíme v tej negatívnej stránke, tak je to potom ťažké. Ale či som niekoho urazila akože rasisticky, tak myslím si, že nie. Snažila som sa vždy brať všetkých rovnako a nerobila som druhým to, čo mne robili a trápilo ma to a bolelo. Môžem? Áno. No keď si hovoril o tej vlastne o tom, že tí Rómovia nič nerobia, tak niektorých v tej osade možno niečo nerobia, ale jeden z nich môže byť niekto, kto proste chce dokázať niečo, chodí do roboty, len proste žije v tej osade, lebo nemá kde bývať a vlastne pracuje, maká na sebe, len proste nemá veľkú výplatu, robí to, čo môže a tak žije v tej osade. Takže nemôže byť každý, kto je v osade, proste lenivý a nič nerobiť. To áno, to chápem a akože ja som si toho vedomý, ale nemyslel som to tak, že som nejakú doslovnú osadu myslel, áno. Ale v podstate všeobecne. Samozrejme, v každej osade je výnimka, ale proste tá jedna výnimka ti nič nezmôže. Ale nemôžeme hádať všetkých do jedného vreca. Akože ja to nerobím, ale vďaka takým ja na to doplácam a aj tuto, ako Natália spomenula, a ďalší moji priatelia. Ďalší moji známi, ďalší moji kamaráti. Je to proste o tom istom. Niekedy si v tých televíznych aj niečo vymyslia na tých Rómov. Veľakrát sa mi stalo to, že mi povedali, že mám perfektný životopis, mám oveľa lepší životopis, ako majú bieli ľudia, že som precestoval polku sveta a pracoval som neviem kde všade vo svete, ale proste som cigán. A nevedia si predstaviť to, že by mali cigána zamestnať. No. To je a toto, toto je pre mňa neodpustiteľné. Šarlotka? No tak ja by som si akože nikdy nedovolila tak nejako povedať alebo niekoho šikanové alebo tak niekomu napríklad v škole povedať, že neviem, že taký si nejaký a takéto. Takže nie. Ja som zachytila, že by som asi mala vysvetliť, aký je rozdiel medzi škatulkovaním a medzi rasizmom. Škatulkovanie znamená, že niekoho dáš rovno do nejakej škatule. Áno, alebo nejaké nálepkovanie, by sme to mohli nazvať. Napríklad niekto príde na pohovor a sú to dve vysoké blondinky, ale jedna má okuliare, tak predpokladáme, že tá s okuliarmi je inteligentnejšia.
Všimli ste si, že hovoríte nejakú historku o tom, že niekto niečo pomotal a otázka znie, a to bol nejaký policajt alebo čo? Viete, že nejaká skupina, ktorá reprezentuje niečo, môže predstaviť nejakú nálepku. Ale takýmto nálepkovaním a škatulkovaním vlastne iba podporujeme to, aby sa živila v spoločnosti tá záležitosť ako predsudky. Rasizmus je o tom, že povieme, že niekto niečo ukradol a on mohol ukradnúť jedlo, pretože je hladný a má doma hladnú rodinu. Ale nenazveme ho, že je zlodej, ale že je cigáň. A to je rasizmus. Čiže nepomenúvame to, čo sa naozaj deje, ale hádžeme to do tej širšej súvislosti, ktorá v sebe nesie odkaz nenávisti. A ako s tým bojovať? Čo by ste poradili Norovi? Dá sa zobrať späť tie slova? Išli by ste za tou kamarátku a vysvetlili jej to, že ako bola situácia? Čo by ste urobili? No, najhoršie je na tom, že on povedal, že sa jej vyhýba. To je úplne celé zle, lebo si môže myslieť, že si to myslel naozaj, že je proste tá cigánka a tak. No a proste mal by si ísť za ňou a porozprávať sa s ňou, že chcete povedať prepáč, ja som to tak nemyslel, prosím ťa, môžeš mi to odpustiť. Takže vôbec sa nevyhýbaj, proste chod za ňou a povedz jej to. Najdôležitejšie, ako sa povedalo, treba sa najprv ospravedlniť a vysvetliť jej to, lebo môže sa to teraz brať zlom, to môže brať, lebo si to povedal, ale môžeš si to opraviť, len musíš to chcieť opraviť a snažiť sa v tom. Tak ja v tomto súhlasím s kolegom. Určite treba ísť za tým dievčaťom a ospravedlniť. A ospravedlniť sa je za to, pretože to nie je vôbec pekné, keď sa takéto niečo stane. Teda mňa by to ešte viacej urazilo, pretože ja som maďarský Róm. A určite to nie je vôbec pekné a mal by sa ospravedlniť a nejak sa porozprávať s ňou a vysvetliť jej to celé. Ja som napríklad zažil situáciu, kedy som robil živú knihu vo Zvolene na strednej škole a rozprával som svoj príbeh a v tom do toho, do triedy, mal myslím 17, vošiel skin. On tam vošiel a ja som zabrzol, proste ja som odmietol hovoriť svoj príbeh, povedal som, že končím proste ja ďalej nehovorím, to som od istej triedy. Nakoniec ma nejako donútili a on si sadol rovno predo mňa. Tak som ako tak všetko povedal, celý svoj príbeh tak. A keď som to povedal, tak sa postavil, prišiel za mnou. Ja som len tak na ňo škaredo pozrel, že čo ide. A nakoniec mi podal ruku a povedal mi, že si ma váži za to, čo som teraz povedal. A že som jeden z mála cigánov, ktorých v podstate po tom, čo sa teraz dozvedel, tak akceptuje. A napriek tomu, že je skin a nenavidí v podstate cigánov. No tak ja by som asi poradila tiež sa ospravedlniť, ale asi dávať nejak najavo, že to naozaj myslí vážne a že to chce urobiť, lebo môže človek povedať, že prepáč, ale že či to tak myslí. Takže podľa mňa treba to fakt naozaj myslieť a urobiť všetko preto, aby už to aj vlastne spravil. Keď my vlastne robili v škole zle a nadávali mi, že som cigáň a tak ďalej, tak všetko to vlastne trvalo nejak pol roka a po pol roku som odišiel z tej školy, pretože už som to nezvládal a asi rok na to mi napísala spolužiačka, tá, čo mi robila zle, že sa mi ospravedlňuje. Wow. A že to vôbec tak nemyslela a strašne to mrzelo a neviem, čo sa to do mňa vlastne dostalo, ale ja som jej nedokázal odpustiť. Som jej neodpísal ani na tú správu. Možno je to taká istá situácia, akú ten chlapec vlastne teraz prežíva, že ho to veľmi mrzí. A chcem len povedať, že by mal sa ospravedlniť tomu dievčaťu a že si trikrát rozmysleť, čo povedať pred ľuďmi, ktorí majú takú tú čiernu pleť, aby ich to neurazilo a aby nemal rasistické narážky. Ospravedlnenie je asi fajn. Myslím si, že je to tiež jedno z tých riešení. Ale tak, ako zaznelo, to prepáč, možno niekedy tie jazvy málo potom asi moc nenapravia, že? Je to asi hlboké, ale je tam aspoň vidno možno tá úcta alebo takéto dozretie možno v hlave, že aspoň si niečo možno uvedomila.
Celkom rozumiem, že si mal ten pocit, že niekto povedal prepáč, že bolo to strašne málo a v podstate si iba otvorili dvere v tvojej duši k tomu, aby si si naplno prežil ten smútok, lebo ako keby sme už boli tak zvyknutí na to, že sa nám to deje, že si nedovolíme v takej plnej miere precítiť ten hnev alebo nespravodlivosť alebo bezmocnosť, pretože sú to naozaj nepríjemné pocity a naozaj nikto v nich nedostáva rád. A zrazu si mal tú možnosť sa k tomu vrátiť, pretože ťa vrátila v spomienkach tej situácii. Všetky tieto rasistické reči alebo tento extrémizmus sa dotýka toho, kto v skutočnosti som. Ako keď mi niekto vyčíta, že mám zlú farbu vlasov, tak sa na to poznesiem, pretože si ich viem nafarbiť. Ale keď sa niekto dotkne práve toho, kto som ja, kto je moja rodina a čo je práve to, čo je viditeľné na prvý pohľad, tak to sú naozaj také hlboké rany. Ako keby nám tou nenávisťou hovorili, že oni sú niečo viac a my sme niečo menej. A to naozaj nie je príjemné. Ale zároveň, keby som sa mala vrátiť k Norovi, tak všetci sme stále ľudia a robíme naozaj veľké chyby. A už to, že nám sem napísal a že sa pýta na našu radu, znamená, že chce niečo zmeniť a chce si ten veľký pozor, aby sa to neopakovalo. A presne takto si nejak viem predstaviť to ospravedlnenie. Nie iba prepáč, nemyslel som to tak, ale prepáč, toto bolo fakt zlé, čo som spravil. A naozaj si ťa vážim natoľko, že ti to chcem povedať takto do očí, že nemal som to robiť, neber to prosím ťa osobne a dám si už na to veľký pozor. Takže mohla to byť pre Nora práve taká situácia, z ktorej sa v živote vie posunúť a byť lepším človekom.